Dobroslav Chrobák, drak sa vracia. Kapitola 9. Ešte pred západom slnca dostali sa cez závory do tichej. Je tu trochu útulnejšie ako v smrečinách. Široká, úložná polana je z oboch strán okrúžená nerušenou stácou horou, prostriedkom preteká potok a pod dvoma svrčinami na dolnom konci vidno zrúbenú kolibu s riadnou šindľovou strechou. Drak dvakrát krátko zahvízda, si sa obzrú a keď vidia, že gazda zastal, predbehnú čiedu, zakrúžia pred ňou a zastavia ju. Drak prejde polanov na kríž, vráti sa, sotí klobúk do tyla, poškrabe sa na čele. Tráva nie je najhoršia. Volom by nezaškodilo pár dní sa na nej popásť, potrebovali by nabrať síl. Cespišné bude trochu strmšie a Tomanová je už v Polsku. Šimon ho počúva a vidí, že má pravdu. No do týždňa sa majú vrátiť. Chce mu to pripomenúť, ale zháči sa za včasu. Nemyslí, že jemu mu patrí rozhodovať o tejto veci. Tak či onak, do rána sa oteľto nepohnú, statok potrebuje odých. Drak znova ide medzi čiedu znova ohmatáva volom rohy, díva sa im na ratice. Potom siaha do trávy, prejde po nej dlaňou. Bude rosa, vraví, voli sa do rána na pasu. A voli naozaj, oňuchávajú trávu, rozchádzajú sa so spustenými šiami a už aj počuť to jemné chrumkanie, to tiché škobanie trávy, čo ťa vždy rozveselí okolo srdca. Je však čas starať sa o noclach koliba je iste plná bloch, treba ju vyriadiť, pozametať, vyhádzať starú ovednutú čečinu a nanosiť novej. Šimon vezme na to drakovú valašku, prejde palcom po jej ostrí a naotína hromadu mekých jedľových halúzok. Ukladá ich v kolibe pozdĺž steny, pekne vedľa seba, počnúc tam, kde budú nohy a končiac pod hlavou, kde je mekučký zvýšený vankúš. Keď je s tým hotový, začína sa stmievať. Nanosí ešte k opačnej stene suchej haluziny, porúbe ju na prahu a nocľah je hotový. Len sa už natiahnuť, založiť ruky pod hlavu a dívať sa dierou v streche na hviezdy, čo začínajú pučiť na temnejúcej oblohe ako hlávky sedmokrások, ako drobné hlávky púpavy. Nad kamenistou ukázal sa úzky kosáčik. Dosadol spodným rožkom práve na jej končiar, pobudol tam chvíľu, váhajúc, či nemá vykonať dáky kúsok, ktorému by sa Šimon zadivil a potom ticho sklzol dolu. Súčasne sa les trochu pohol, slabo zašumel a vzal na známosť, že sa skončil deň, ktorý je v kalendári označený menom proroka Daniela. Až teraz pocítil Šimon hlad. Hľadá si pohľadom kapsu, kde by ešte mal byť kúsok chleba. Sotva si však sadne na prach, sotva kapsu otvorí, zbadá draka, ktorý sa blíži z dolného konca polany a je obložený ako mikuláš. Zďaleka možno rozoznať, že v jednej ruke nesie geletku a druhou si pridržiava na pleci baranca. Nech som dobrý, celého živého baranca. A pod pazuchou. Pod pazuchou má hrudu čohosi bieleho. Na môj pravdu má tam celú hrudu syra. Šimon sa naň díva s otvorenými ústami. Kde to len mohol nabrať, kde sa len k tomu dostal? Vary vie naozaj čarovať. Poniže je salaš, ani nie na pol hodiny, vysvetľuje drak, keď sa priblížil k Prahu. Bača je známy, z pribiliny, dokladá a podáva Šimovi geletku dobrá je, okoštuj. A Šimon, stále ešte neveriac vlastným očiam, prikladá k ústam geletku. Pije rovno z nej. Žinčica, urda, a hotová smotana. Tečie ti dolu bradou, kvapká pomedzi kolená do trávy vedľa prahu. Toto nám ver dávno chýbalo. Toto nám zase raz poriadne vymastí črevá napokon otrhne Šimon geletku od úst a díva sa na draka. Nová nedôvera prikráda sa spoza uhla. Akože? Salaš? A čo oheň? Neboja sa pastieri ohňa. S ovcami. S ovcami prejdú hoci kade. To nie sú voly. A držiac baranca pod pazuchou, siaha druhou rukou do vrecka v nohaviciach. Vyberá otiaľ nožík, otvára ho na kolene a ani sa neodvrátiac jediným pohybom prerežením barancový hrtan. Ten sa v tom vyzná, myslí si Šimon. Ani si na to kabát nezobliekol, ani rukávy si nevysúkal. Mal zajsť aspoň za roh, nie rovno pred Prahom. Znova sa v ňom prebudí starý odpor ako by zarezať baranca bolo bohviakým hrozitánskym skutkom. No tento baranec nemal času ani zabľačať, Šimon sa mu nestihol ani len podívať do očí. Drak ho stisol medzi kolená, ľavou rukou vykrútil mu pisk do hora, pravou pichol a urobil krátky pohyb zľava do prava. To bolo všetko. To všetko netrvalo ani minútu. A predsa sa za tú minútu odohralo v mrazivej skratke všetko, čo ľudí od draka odpudzovalo, čo prezrádzalo jeho bezcitnú pokojnosť, jeho istotu v každom počínaní. Ale ani naše myšlienky o tom všetkom netrvajú dlhšie ako minútu. O chvíľu je zasa všetko v úplnom poriadku. Mal sa Vary pomodliť. Mal Baranca ľutovať. Lepšie takto, ako robiť dlhé parády. Pravda, mohol sa odvrátiť, no ale, a zda sme kru nikdy nevideli. Kvôli nám sa ver nemusel odvracať. Drak si konečne vyzliekol kabát, vysúkal rukávy a pitve baranca pred kolibou. Stisnutou pesťou derie z neho kožu, držiac pritom otvorený nožík medzi zubami. Počína si obratne a s istotou ako vyučený mesier. Medzi prácou sa nebada rozvraví stručne, v skratkách, v začatých a nedopovedaných vetách robí poznámky o barancovi, ktorého pitve, o voloch, ktoré sa pokojne pasú, o ceste, ktorá ich čaká. Napokon si spomenie na kotlík. Kotlík obzerá sa okolo seba, kotlík som zabudol na salaši. A chcel som ho v úrde. Varený v úrde by bol najlepší. No to nič, upečieme ho. Masný je, dosť je masný, ľaďže. Ale oheň. Treba už oheň. Drak sa pomkne, spraví Šimovi miesto a Šimon rozloží pred kolibou oheň. A ražeň. I ražeň treba. Šimon pripraví aj ražeň. O chvíľu obracia sa už baranec nad pahrebou. Masť z neho kvape, syčí a prská, celý sa pokrýva zlatohnedou chrumkavou kôrkou. Vôňa pečienky priváby oboch psov. Okália z úctivej vzdialenosti a, nevediac sa dočkať, prestupujú z nohy na nohu, ako by stáli na žeravom uhlí. Vlhkými jazykmi olizujú si čierne ňufáky a vrtia netrpezlivo chvostami. Drak si ich všimne a pohodí im vnútornosti zaltnú ich v tú chvíľu a znovu sa postavia do predošlej pózy. Vatra pomaly prehára. Tma a ticho približujú sa z kroka na krok ku kolibe. Nenápadne ju obstupujú v úzkom pokruhu a sledujú s neodbytným záujmom každý pohyb na osvetlenom priestranstve. Drak stiahol zražňa do pečeného baranca a položil ho na dva lopúchy, ktoré Šimon rozprestrel pred kolibou obaja si odkroja svoj diel a jedia ho močky, jeden z tejto, druhý z onej strany pahreby. Geletka s urdou stojí pod ústreším. Keď sa nasýtia, pijú z nej postojačky dlhými dúškami. To všetko, i ďalšie, odohráva sa potichu a bez v nevyslovenej dohode s okolím, ktoré sa pokrylo neprístupnými tôňami a vyslalo močanlivých strážcov až tesne k pahrebe. Pre Šimona je táto zmena trochu náhla. Cíti sa ňou skoro osobne dotknutý. Zazlieva Drakovi, že sotva sa rozvravel, znova zamlkol a vrátil sa k predošlým odmeraným pohybom. Sám sa nechtiac zatvrdí a utiahne do tmy pod kolibu. Pred chvíľou rád by sa bol Draka na čo si opýtal, no teraz nevie už otázku vysloviť. Nevie ani, čo sa chcel vlastne od draka dozvedieť. Cíti len, že premeškal vhodnú chvíľu a že to hlavné a konečné, na čom sa raz zvrtne všetko ostatné, zostane už navždy nevyslovené, že sa to už teraz nedá vybaviť slovami a že musí počkať na inakšie rozhodnutie. Netrúfa si však uhádnuť, kde a kedy toto rozhodnutie dozreje. Uvedomuje si len, že sám ho nejako nemôže posúriť, že sa na nemôže ani pripraviť. Riešenie, ktoré sa ukazovalo možným v prvý večer po drakovom návrate, vidí sa mu teraz trápne primitívne a myslí naň s najväčším odporom. A to, že sa drak tomuto riešeniu nevyhýbal, baže mu dokonca poskytol možnosť, aby ho použil, načisto ho odzbrojilo a vnieslo dokonalý zmetok do všetkých jeho predpokladov. Čím ďalej je totiž zrejmejšie, že v hre, do ktorej sa s drakom pustil, nie je v stávke už len Eva, ale aj čosi iného, väčšieho a významnejšieho a zďaleka nie tak určitého, ako sú Evine pohľady a jej úsmevom podhalené zuby. Je to hádam jeho alebo drakova česť. A je to hádam aj stratená dôvera ľudí, ktorá sa donedávna zdala daromnou a nepotrebnou, No časom nadobudla takú dôležitosť, že stojí za to pustiť sa teraz o ňu za pasy a dobývať ju nazad hoci s nasadením vlastného života. Nevie, nemôže to posúdiť. Nedozvie sa ani, akú úlohu má tu hrať on, Šimon, a čo treba urobiť, aby z nej nevypadol pred koncom. A Drak, ktorý mal istotne viac času, aby si všetko dokonale rozvážil, neprezradí mu ničoho zo svojich plánov ako tam sedí nad pahrebou a znovu poťahuje z fajky, nevidno na ňom ani len to, či jeho zamestnávajú tie isté myšlienky, alebo či sedí len tak, pofajčieva a trávi večeru. Nezdá sa, že by mal úmysel pustiť sa znovu do reči. A jednako Šimon na to ešte dlho čaká a díva sa naň zamračene s pod ústreším. Ani raz však neobráti drak k nemu tvár, ani raz neurobí trochu voľnejší pohyb. Sedí meravo na nízkom pni, díva sa do pahreby a keby chvíľami nepotiahol z fajky, zdalo by sa, že tam zaspal, že vie usnúť i v takejto neprirodzene meravej polohe. A predsa, napriek tomu všetkému, napriek odsudzeniu, ktoré sa medzi nich znova dostalo, Cíti Šimon celkom zretelne, že ich spolu viaže akési nevysloviteľné tajomstvo, nepostihnutelné, ale nadmieru mocné puto, ktoré spôsobí, že ich osudy rozhodnú sa spoločne, v jeden a ten istý deň, na jednom a tom istom mieste. A tu si Šimon znova spomenie na kríž, ktorý sa im zjavil toho dňa na svitaní medzi vetvami stromov. Nebolo to ono. Nebolo to niečo, čo ich oboch poznačilo spoločným znakom. Nie, istotne nie. Ani toto, ani ono lastovičie mláďa, čo drak iného rána zodvihol zo zeme a uložil nazad do hniezda, nemohli vytvoriť takéto silné, dožil sa zarezávajúce puto. Musí tu byť ešte čosi iného, čosi hlbšieho čo tkvie v samej podstate ich povách a vzájomného pomeru a čo sa nemôže prejaviť takýmito viditeľnými znakmi. To mláďa vtedy a ten kríž dneska možno len na chvíľu poodhalili clonu, ktorú stále cíti pred očami. Ani dnes ani vtedy nestihol sa však presvedčiť, čo sa za ňou skrýva. Bolo to, zdá sa, niečo svietivého, niečo čistého, niečo podobného pohľadu eviných očí, ktorý sa mu pár ráz podarilo zachytiť, keď, sediac pri ňom v slnečný, jasný deň na lúke, zahľadela sa ponad zelené polia a modrasté vrchy kamsi do neznámej diaľky. Čo to len mohlo byť, že to nikdy nevedel postihnúť a že sa nad tým musí teraz trápiť. Šimon unavene vstane a pretiahne sa pomedzi dvercia do koliby. Zohnutý v poli prekročí vysoký prach a hmatajúc rukami po zemi, nájde svoje lôžko. Kým usne, dlho mu ešte chodia popred oči zamlené obrazy s náhle sa vynorujúcimi, svietiacimi, akoby zlatými niťami vyšitými vzorkami. Ráno sa zobudil na tichý a jednotvárny šumot dažďa na streche. Draka už v kolibe nebolo. A nevidel ho, ani keď vystrčil hlavu pomedzi dvercia a rozhliadol sa po polane. Pomyslel si, že sa Azda znova vybral na Salaš. Prečo to však urobil tak zavčasu? A prečo ho neupovedomil, ak odišiel niekam ďalej? Pršalo, vlastne len mrholilo, celé predpoludnie. Voli našli si úkryt na okraji polany a ležiac roztratene po pod svrčiny, pokojne meridzali. Psi sa prikmotrili ku kolibe a vyňuchajú džinčicu, ktorú zabudol odložiť na neprístupné miesto, vychlentali ju do dna. Našiel ich vyvalených, spokojne sa olizujúcich pred odvermi. Celé predpoludnie strávil tým, že chodil v daždi pomedzi horu a hľadal kúsok rovnej rakity, súcej na vyrezanie kúdele. Nechce sa vlastne priznať, že to má byť kúdeľ chce sa len niečím zamestnať a potrebuje na to kúsok rovnej rakity. Od začiatku má však pred očima vyrezávanú a žeravým klincom vypaľovanú kúdel. Z predošlého večera zostali mu v mysli niektoré z tých obrazcov, čo sa mu pred usnutím motali hlavou a rád by ich teraz videl pekne vykrúžené na podnoži kúdele. Okolo poludnia naďabil konečne na mladý, náležite hrubý a všade pekne rovný stromček. Nebola to rakita, ale javor. I javor je dobrý, pomyslel si. Opatrne ho odrezal popri samom koreni. Idúcky ho okliesnil a priam cestou začal strúžlikať. Dôjduc ku kolibe, sadol si na holú zem pod ústrešie a vtiahnúc kolená pod bradu, pokračoval v práci. Začal od horného konca, kde vyrezal guľatú hlávočku v podobe makovice, potom urobil niekoľko ostrých zárezov a poniže pustil sa do vyrezávania cifrovaného hada, ovinutého koldokola a siahajúceho otvorenou papuľou po makovici. Spodobenie hada ho natoľko zaujalo, že zabudol temer na voli, popásajúce sa v tichom daždi po podhoru. Zabudol i na draka a nezbadal ho, keď sa celý premoknutý vynoril náhle z hory a zočiat šima, postál chvíľu na uhle a uprene ho pozoroval. Všimol si ho až po chvíli, keď počul za chrbtom pukať oheň. Nazrel špárov do koliby a videl ho na poli zvlečeného, chystajúceho sa usušiť si premoknuté háby. Videl, že si zosňal i pásku z ľavého oka a nevdojak sa odvrátil, keď zbadal, že jazva, tiahnúca sa cez čelo až k lícnej kosti, má podobu hada so vstýčenou hlavou a rozevenou papuľou. Striasol sa odporom a podívajúc sa na kúdel, ktorú držal v ruke, schoval ju s nejako neodôvodneným chvatom medzi mach, ktorým bola upchatá spodná špára v zrube. Hlúposť, pomyslel si, čo má kúdel spoločného s jazvou na jeho čele. No jednako nechal ju tam a pod zámienkou, že na noc treba zohnať voly do čiedy, vošiel pobič do koliby. Drak bol k nemu obrátený chrbtom. Zostal tak za celý čas, kým hľadal bič. Dlhými krokmi prešiel potom cez polanu a plieskajúc, začal pomocou psov zháňať voly do čiedy. Keď bol s tým hotový a vrátil sa ku kolibe, sedel už drak na Prahu a večeral. Bol som v Tomanovej, začal sám od seba. Prezvedieť sa, doložil po chvíli. Potom urobil dlhú prestávku, ako by hľadal slová pre najstručnejšie vyslovenie toho, čo chcel ešte povedať. Dolina je plná statku, pokračoval. Dve čiedy z koščelísk a dve zo zakopaného. Okrem toho ovce. Pastieri vravia, že zostanú až do mitra. Neviem, ako prejdeme, dovtedy čakať nemôžeme to bolo všetko, čo povedal. A nebol by už istotne toho večera povedal viac, keby sa na samom mraku nebol ukázal honelník z pribilinského salaša. Prišiel si po geletku a doniesol v ľadvenici čerstvej žinčice od večerného pôdoja. Drak vyňal z mešca peniaz a dával mu od cesty. V tom sa náhle zarazil, podíval sa chlapcovi do očú, vzal mu peniaz z ruky a siahol znovu do mešca. Dám ti zlatku, vraví a díva sa mu stále do očú. Túto zlatku ti dám, ale musíš mi niečo vykonať. Pôjdeš do leštín, vyhľadáš tam richtára a povieš mu. Dávaj pozor, čo mu povieš. Povieš, že chlapi, čo išli postatok do smrečín, nemôžu sa vrátiť do týždňa že sú z voľmi v tichej a čakajú, kým budú môcť prejsť cez Tomanovú. Tamže sú Poliaci. Ale nech sa neboja, či jeda príde v poriadku domov. V tichej je dobrá paša. Aj tomu povedz, v tichej je dobrá paša. Možno, že tu zostanú až do mitra. Zapamätal si si. Všetko musíš Richtárovi rozpovedať. Chlapčisko prikývlo hlavou a berie zlatku z drakových prstov. A neboj sa, s bačom sa pozhováram, aby ťa pustil hneď zajtra ráno. Šimon sa nediví tomuto drakovmu rozhodnutiu. Naopak, pokladá ho za múdre a prirodzené. Menej prirodzeným sa mu zdá, že drak od tohto prvého dňa stále niekam odchádza, nevídať ho často celý deň a často sa nevracia ani na noc neprezradí ani len slovom, čo za robotu si našiel. Nemôže predsa väčšne trčať v Tomanovej. Čo by tam hľadal a na čo by sa denne štveral cez príkre sedlo? No nech tam, nech si chodí, keď mu je vôľa. Nám je dobre vyvaľovať sa v kolibe, strúžlikať kúdel a večierkom chodiť na posiedky k Bačovi na pribylinskom salaši. Dívať sa, ako vyťahuje z medzi kolenami hrudy syra, ako ich miesi v priarští, vytláča z nich srvátku a formuje oštiepky, zdobené uprostred a na koncoch vypuklými ciframi. Možno sa tu všeli čomu priučiť, možno do nekonečna načúvať bačovým múdrym rečiam a žartovným porekadlám. Má ich stále v zásobe plné cedidlo. Má tam i zásobu spomienok nabytky pri Solferíne, Majlande a iných talianských mestách, ktoré všetky dobil Franz Jozef, zdá sa, hlavne jeho, bačovou zásluhou. Raz sa Šimon pokúsil zaviesť reč s ním o drakovi. Vie predsa, že sú tu spolu, že vedú voli zo smrečín cez Tomanovú. Nespomínal drak pred ním ničoho. Nevravel, kam to stále chodí. Sú predsa starí známi. No akokoľvek nenápadne si počína, Bača sa nedá zvábiť do rozhovoru. Strúha tajomnú tvár a obratne sa vyhýba Šimonovým narážkam. Začrie do cedidla a vyťahne daktorú zo svojich nedokončených spomienok na Lombardiu. Z celého môže mať Šimon dojem, že Bača alebo sám nič nevie a robí sa len dôležitým, alebo že je s drakom uzrozumený a bojí sa prezradiť, čo spolukujú. Našťastie ani bačovo tajnostkárstvo, ani drakové výlety nie sú dostatočnou príčinou, aby sme sa príliš znepokojovali. Všetko ostatné má pokojný a očakávaný priebeh. Zem po dlhotrvajúcom suchu znovu nalhla, práva zmekla, rozelenala sa a zakvitla oneskorenými sedmokráskami a tureckými klincami. Voli sa na nej pasú od rána do večera s dvojhodinovou prestávkou cez obed, keď pokojne vylihujú v tóni pod svrčinami. Boky sa im zo dňa na deň vyplňajú, srst na nich zhustla, dostala nový lesk. I ratice sa im zahojili. Dokonca aj zvonce na ich šiach majú od istého času celkom iný, utišujúci a lahodný zvuk. Psom sme oznove museli pripnúť klepce na obojok, pretože sa z dlhej chvíle opäť začali túlať po hore. Opäť začali znepokojovať mladé srnky. Inak slnce každého rána vychádza nad krížnou a večer zapadá nad kamenistou. Dni sú ako lenivé bravy, prevalujú sa v korite medzi týmito dvoma vrchmi, spokojne si pochrochtávajú a nezdá sa, že by sa raz muselo dačo zmeniť na tomto poriadku. Od rána do noci stoja štíty na svojich miestach a strážia túto chvíľu, keď ležiac hore značky pod svrčinou, hľadíme na biele obláčky a pripodobňujeme si ich ku kradľu husí, plávajúcich po tichej hladine rybníka. I hora je, hľa, väčšne tá istá a potok pri jej nohách stále má s ňou o čom šepletiť. Vietor spoza vrchov donáša samé dobré zvesti. Naozaj, netreba sa trápiť o zajtrajšok a nemusí nás míliť ani drakova častá neprítomnosť. Jedného dňa sa bez tak všetko vysvetlí.